leírna. Čo povedať? Veľmi ťažké. Ja si myslím, že to, čo by som ja mal povedať, tak všetci to cítime vo vnútri, aj ja, hlavne rodina, aj kamaráti, čo sme boli. Je to už 10 rokov, je to už určitá doba, aj keď odstupom času 10 rokov možno tie rany sa zahojili, hlavne pre rodinu, pre manželku, pre synov, pre otca. To bolo ťažké, bolo to aj pre nás ťažké, ale som veľmi rád, že takto sa stretávame každý rok. Takže ja sa chcem poďakovať aj za to, že dnes po 10 rokoch sme znova tu. Bude ten fotbalový zápas. Chcem sa poďakovať aj rodine, že vlastne toto jubilejné stretnutie zafinancovali. Chcem sa poďakovať aj za doterajšie všetky zápasy alebo turnaje starým pánom, ktorí ste prispievali, aby sme každý rok mohli túto spomienkovú slávnosť uskutočniť. Takže všetci myslíme na Ľuboša, i keď furt som tvrdil, že vždy nám chýbal a aj bude chýbať. Nielen rodine, ja si myslím, že aj nám. Vám pekne ďakujem všetkým, ktorí prítomným a neprítomným, že skutočne tú čest sa mu dáva. Ďakujem vám pekne. Majú už niekde aj dávno. Máte tie podmienky, máme vysať, ja viem, bol na kamarátov za pomočím Szép, de szép.